Počúvate podcast Rehole Redemptoristov, provincie Bratislava, Praha. V tejto sérii podcastu hovoríme o nádeji. Víziou Redemptoristov na najbližších 6 rokov je byť vo svete misionármi nádeje v šľapajach Vykupiteľa. O tom, aká je ich osobná skúsenosť s nádejou, a čo pre nich znamená byť misionármi nádeje v každodennej službe ľuďom, sa budeme rozprávať s našimi spolubratmi. V dnešnej epizóde hovoríme s pátrom Romanom Janáčom z komunity Redemptoristov v Banskej Bystrici Radvani o prepojení nádeje a odpustenia a o službe ľuďom, ktorým chýba nádej a viera v Krista. Páter Roman, ako je na základe tvojej skúsenosti spovedníka spolu prepojené odpustenie a nádej? Odpustenie a nádej spolu veľmi úzko súvisia. Každé odpustenie prináša človeku úľavu, radosť, pokoj, akúsi vnútornú harmóniu, zmierenie sa so sebou, s druhým, zmierenie sa s Bohom. Poznáme to v našich medziľudských vzťahoch, keď odpúšťam, alebo je mi odpustené, vždy je to pre mňa pozitívne, povzbudivé. Takže aj v spojení s nádejou, alebo respektíve s beznádejou, to vždy je pre človeka osožné, dobré, povzbudivé, môže mu to dať zasa novú silu. A možno často sa dostane človek do nejakej zúfalej, beznádejnej situácie, do nejakej krízy, ťažkosti, problémov, aj možno z dôvodu svojich nejakých hriechov, omylov, chýb, ktorých sa dopustil, teraz si to vyčíta, nesie v sebe ten nejakú tú ťarchu, ten kameň, ťažkosť. Takže odpustenie, áno, vždy. A najmä to sviatostné v spovednici, vo sviatosti zmierenia nachádza človek úľavu, dostáva milosť posilujúcu, posvedzujúcu práve preto, aby išiel ďalej tým životom s vedomím, že mu bolo odpustené, že Boh vždy chce odpustiť, vždy dáva človeku novú silu, viery, lásky, nádeje. Takže áno, odpustenie a nádej patria k sebe. Keď za tebou prichádzajú ľudia, ktorí prežívajú beznádej, akým spôsobom sa im snažíš pomôcť? Keď prichádzajú ku mne alebo za mnou ľudia, ktorí prežívajú v živote nejakú beznádej, ťažkosť, sú ozaj takí skrúšení a nevedia si rady, zúfalí. Nech už je to v osobnom stretnutí niekde vonku alebo kdekoľvek, alebo prichádzajú aj do spovednice ku sviatosti zmierenia. Tak prvé, čo asi sa snažím, aby pocítili, tak je také prijatie, že sú prijatí, potom sa snažím skôr týmto ľuďom ich počúvať, čo hovoria, nech sa vyrozprávajú zo svojej ťažkosti, zo svojich problémov. To je veľmi dôležité. A už to samo, že človek sa vyrozpráva, že má komu povedať o svojom trápení, o ťažkosti, je veľmi, veľmi dôležité, prínosné. A potom sa snažím, abych na nich preniesol nejaký pokoj, vnútorný pokoj, aby pocítili práve, že nemám pre nich možno nejaké definitívne a rýchle riešenie, ono väčšinou také riešenie ani neexistuje, ale práve ten postoj prijatia, načúvania, pokoja, a už to samé môže týmto ľuďom tak nejak veľa byť prospešné, že sa niekde stretlo ten ich
ten ich príbeh, tá ich životná situácia s porozumením, s prijatím. A samozrejme potom vo sviatosti zmierenia udelujem rozhrešenie alebo práve ten Boží dar tej Božej lásky, Božej milosti, toho Otcovho objatia, zahrnutia, tak v tom vedomí, že je vždy cesta, je vždy spôsob, nádej, že Bohu je všetko možné. Ja možno nemám nejaké rady, alebo neviem, ako človeku pomôcť, ale Boh určite má, Bohu je všetko možné. Takže aj túto Božiu ponuku, alebo ten Boží dar, Božiu milosť sa snažím človeku, aby na ňom spočinula. Aby človek odchádzal taký dotknutý ozaj prijatím, láskou, pokojom, porozumením a vedomím, že zasa dá sa ísť ďalej s pomocou Božou. Vždy hovorím o spovedi, s pomocou Božou sa všetko lepšie, ďaleko lepšie zvláda. Nemusíme niesť svoje ťažkosti a svoje problémy sami. Boh je tu pre nás a nesie s nami radosti i naše ťažkosti, kríže. A ako hovoríš o nádeji s ľuďmi, ktorí neveria v Krista? Tak neviem, či ja až toľko stretnutí s ľuďmi, ktorí neveria v Krista a s ktorými sa dá alebo je možnosť hovoriť o nádeji alebo bez nádeji. Ale určite sa nájdu takí ľudia, ktorí, nepovedal by som, že neveria Krista, ale možno ho nepoznajú, možno aj žijú dobrý život, ale nie sú možno kresťania, alebo nie sú v tej našej kategórii veriacich, ale skôr hľadajúcich nejakým spôsobom. A asi to dôležité, čo je, aby keď sa so mnou stretnú, tak pocítili, že žijem nádej, že mám v sebe živého Boha, vieru, lásku, že mi to nie je cudzie, že to je niečo, čo žijem a z čoho žijem a prečo žijem. Ako som hovoril, nejakým spôsobom viera, nádej a láska sú vždy spojené s Bohom, veď sú to Božie čnosti, Božie dary, takže ono sa to od seba nedá úplne oddeliť. Už tým, ako človek rozpráva, ako sa správa, aké má postoje, reakcie, tak už z toho nejakým spôsobom sa spozná. Človek to môže vycítiť, že nejaké, čo mám v tom vnútri, že nádej proste je, že sa dá žiť v tej každodennosti, všednosti, že to nie je niečo, nejaký zázrak, niečo jednorázové, ale že to patrí proste k životu, je to postoj života, mať vieru v seba, v dobro, v lásku, v Boha, v nadprirodzeno, v nebo, vo večnú spásu, mať druhých rád, mať lásku k druhým ľuďom a mať nádej, to je súčasť žitia, to nás prevádza, to je s nami. Takže týmto spôsobom, nejakým prenosom, možno nevedomým, takým nepriamým, keď sa to človeka iba dotkne, tak už to môže byť. Môže sa s niekým rozprávať a rozídeme sa a v tom človeku niečo možno ostane. Nejakým spôsobom sa ho to dotkne, zamýšľa sa nad tým a to Boh pôsobí. Boh pôsobí skrz aj nás, mňa, úbohých hriešnikov a Pán Boh už si potom nejakým spôsobom môže nájsť toho človeka alebo si ho k sebe pritiahnuť. Takže v takej možno nejakej ľudskosti, prirodzenosti, obyčajných slovách sa môže toto nejakým spôsobom stretnúť a dotknúť človeka, priviesť ho k viere,
k cirkvi, ku Kristovi. S pátrom Romanom Janáčom sme sa rozprávali o nádeji v jeho živote a misii. Vypočujte si aj ďalšiu časť nášho podcastu, v ktorej budeme v téme nádej pokračovať. Moje meno je Lukáš Michalovič a som členom formačnej komunity Redemptoristov v Bratislave.